OK. Tak týmto by sme chceli pozvať všetkých, úplne všetkých na finále rokovej maturity do MMCčka, kde sa uvidíme s ďalšími kapelami. Zahráme poriadny náklad, takže musíte byť pri tom, pretože fakt to bude mať gule. Bilo bude po výplate a všetkých pozýva na pivo. Všetkých na jedno. Aby som chcel pozvať Brusa Willisa, ale keby náhodou nemal čas, tak nemusí. OK, prajde whisky. Tepero.